Oh yeah. Aha. Starý môj. Bill C. Speezy. Abe. Yes. Videl som tú kurvu v klube a vedel som, čo ráno bude. Vedel som, že keď pôjdem domov, tak ona tam bude čakať jak púder. Jej kamoš je rand ako búzer. Vraveli, Bill C je super. Jej chlapci si dávali make-up, ale ten náš pravo bielý ako púder. Mám rád, keď so mňou je dole a doma, keď ona je hore. A nebývam v hoteli, aj tak každý víkend mením te plachty za nové. Chlapci ju volali k sebe, oni sú smiešní jak meme. Aj tak si nikto sa nevie k nej správať, tak ako sa správam jak žene. Ona je spasiteľ, antihrdina, volaj ma paníšer. Lebe náš job, starý môj, preto pravidelne odchádzam do práce každý jeden víkend. Ja som opäť starý môj, zvykol som bývať rozhrbaný kľudne celý týždeň na nejakom byte. Dávno sme iní, starý môj, dávno už máme piči, čo si vymyslíte, ha? Nejsme ako ty, starý môj. Ty vole, tak to bolo dosť dobré, ale... Policajti! To je kokot. Ukáž? To je piča. Dobre to je.